Viem si veľmi šťavnato vystreliť z mnohých ľudí, priateľov i protivníkov. A pani kolegyňa si veľmi šťavnato a dobre vystrelila so mňa. Keďže môj tedajší napnuté sako označila, že mám atomový gombík. Takže už ten atomový gombík nepotrebujem, tak ho chcem venovať pani poslankyne, aby mala pamäť, že si dobre vystrelila so mňa. A neviem, či sa mi to... sa mi to polamalo. Takže takto, pani poslankyňa, chcel by som vám dať ružičku, aby ste sa mali dobre a nie vždy je to najlepšie byť v parlamente. Ďakujem.